Volám sa Bránko Kovačič a už 25 rokov robím predsedu občianskeho združenia futbalového klubu Rača. Naše pôsobenie v mestskej časti bude tento rok oslavovať 100. výročie. Organizujeme tréningový proces a majstrovské zápasy pre 15 mládežníckych klubov a jedno mužstvo dospelých. V podstate v mestskej časti Rača bývam od svojho narodenia. Je to už 55 rokov. V počiatkoch som začínal futbalom ako hráč a postupne som sa prepracoval najprv na radového člena futbalového klubu, k výboru k futbalového klubu a postupne som prebral oťaže tohto nášho klubu do svojich rúk a spolu s mojimi kolegovcami sa staráme už 25 rokov o náš klub. Vychovávame tu chlapcov a dievčatá, ktoré sú prevažne z mestskej časti Rača. Medzi naše najväčšie úspechy patril postup mužstva dospelých v sezóne 22-23 do druhej najvyššej slovenskej ligy a momentálne jeden z takých veľkých úspechov, čo by sme chceli pripomenúť, je aj to, že sme sa dostali do prvej žiackej ligy, ktorá pôsobí na území Slovenska a je to najvyššia súťaž v rámci našej Slovenskej republiky. Našim takým najväčším cieľom je priviesť čo najväčší počet detí od počítačov a telefónov k športu, aby zdravo žili a aby niečo so športom dosiahli v rámci našej mestskej časti, ale ako aj v rámci svojich nejakých športových úspechov. Tak s Bránkom Kovačičom sa poznám už 8 rokov. Spolupráca s ním je veľmi dobrá, teším sa, že je tu, prispieva svojou prácou a činnosťou k rozvoju futbalu v Ráči a verím, že bude naďalej takto pokračovať. Futbal už mám 9 rokov a som stále, keď chodím na tieto kurty na Modrú gardu, tak ma to stále naplňa a som rád, že som tu. Som veľmi rád, že si niekto spomenul na mňa a ocenil moje fungovanie pre občanov mestskej časti Rača. Veľmi si vážim toto ocenenie. Ďakujem.